Ale potom mi napadlo, že on to nebude len tak, to bude svadobné vlečky, čo mladúcha za sebou ťahá, on historické repasuje. No? Čo, postúpal niekto? Hej, presne, on postúpil až k vlečkám. Čoko, mal by si chodiť častejšie, lebo potom... Neviem, myslím, že zase si dám pauzu. Dobre. Nedáš, my ti dáme. Ďakujem, že som mohol. To je, keď si nabehneš na vidli, brácho. To je pravda, no.